Sme v Nitre, priatelia. Tomáš už volal manželke, že všetko je v poriadku, že prežil. Tome, jak sa ti išlo? Úžasný, jak v limuzíne. Ale to, čo tu dneska uvidíš v Nitre, tak to je Božie požehnanie, že to vidíme. Poďme na to. Aha, je tu, ty kokso, pozri sa, je tu auto, ktoré vie lietať. To je neskutečný. Tak toto sa vidí párkrát za život. Vieš, oni ho vyrobili tu v Nitre? Áno, vím o tom. Ty kokso, my ho uvidíme na vlastné oči. To je zážitek. V Nitre je lietajúce auto. No a po pristáti v Nitre si niečo povieme aj o tomto výnimočnom projekte, o ktorom vie celý svet. Dobre si urobil, že si sa prisťahoval z Prahy do takéhoto veľkomesta. Jo, tady je všechno. Tady je všechno. Tu sú aj lietajúce autá. To v Prahe nemáte. To nemajú v Prahe lietajúce autá. Tento let je ale zároveň venovaný Tomášovi, ktorý týmto letom oslávil svoje 50. narodeniny. Krásny darček. Poďme na to. Ahoj pri ďalšej časti, takže tento kanál plní ľuďom svoje želania. Už sme leteli s modelárom Hajkým, ktorému sme splnili sen o lietaní. Potom som letel so 14-ročným mladým začínajúcim pilotom a dneska budeme oslavovať narodeniny, pretože Tomáš má 50 rokov a k 50 rokom dostane takýto let. Dobre, tak pre tých, ktorí nevideli predchádzajúce video s modelárom Hajkým, tak si ešte raz pozrieme, ako sa vlastne sadá do lietadla. Spomínal som, že tieto popruhy nemôžu byť pretočené, takže ako takto. Bo tuto dole pod tebou sa nachádza takéto niečo a z druhej strany je tiež to isté, ale s takou prackou. Mám ji tady. Dobre, najskôr si zapneš to spodné, čiže toto spodné si zapneš túto zo spodu. Najdôležitejšie je, aby si sa ako pritiahol do tej sedačky, ťa to až zatlačí do tej sedačky. Áno, si hodíš cez seba a pripneš to z jednej strany a z druhej strany. OK, tak, Tom už sedí. Idem sa tam sadnúť aj ja. Či, Tome? Letíš sám? Či chceš aj pilota? Víš co, pojď dneska. Dobre. A ešte to chce pár slov od našeho dnešného oslávenca. Přátelé, velký den je tady, plním si svůj sen, dostal jsem skvělý darček. Asi poslední darček 50 nám čerpám takovouhle fantastickou vyhlídkovou, ne jízdu, ale let. Ultralehkým letadlem slovenské výroby přímo z Prievidze tady s kapitánem Tomášem. Ideme na to, ideme sa preleteť a pozrieme si, kde Tomáš býva. Jo. Pozrieme si jeho domček z hora. To čo, cítiš nejaký strach? Nie. Tak to som rád. Pozaj, takéto krásne počasie už veľmi dlho nebolo. Fúka nám od severu a z toho dôvodu musíme vlastne ísť až na koniec tejto dráhy a budeme štartovať od hentadia. Veľmi sa teším, že už toto funguje, že to nahráva aj ten zvuk. Aj ľudia na tomto kanáli sa potešili, že nás počujú. Až by ti bolo náhodou nejako nevoľno, tu si môžeš takto zapať takú malú vetračku. Niekedy to stačí iba rozdýchať, lebo človek má takú vec, že keď letí náhodou tak prvýkrát alebo po dlhej dobe, tak až je z toho taký ohúrený, že vlastne ho zatají dých. Hej, tak ti chýba kyslík. Nemusí ti byť zle, nutne len ti chýba kyslík. Dáme plnú brzdu, vyskúšame otáčky motora. Teraz mu tam puchneme plný kotol, skúška motora. Dobre. Kontrolujeme všetko. Všetky kontrolky výstražné nám fungujú. Bola raz prevádzka Oscar Mike Echo Sierra Bravo, vstup na dráhu 3-2 a vzlet. Po vzlete smer Nitra. No a prichádza ten moment. Teraz vstupujeme na dráhu, vidíš tie praporky? Toto je motorárska dráha, tá vedľa to je na vetrone. Tak pripravený? Ready. Dobre, ideme hore. Mierne mu už priťahujem. Teraz naberáme rýchlosť. A za kedy letíme, povedzme si niečo o mojom dnešnom kopilotovi. Tomáš je úspešný podnikateľ, ktorý hovorí životu áno a hovorí áno životným výzvam. Keď som nedávno Tomášovi napísal, či si so mnou ide zabehnúť 30 km, odpísal mi: áno, samozrejme, ideme bežať 30 km. Na Tomášovi sa mi najviac páči jeho večný optimizmus a úsmev na tvári.
Pomáha ľuďom v oblasti fyzického zdravia, finančného zdravia, duševnej pohody, zlepšeniu kvality medziľudských vzťahov a mnoho ďalšieho. Proste človek, ktorého chceš mať vedľa seba, keď letíš. Dokonalý kopilot. No a konečne sa nám uvoľnila frekvencia, takže sa môžeme zahlásiť na Bratislava Info. Bratislava Info, Oscar Mike Echo Sierra Bravo, dobrý deň. Oscar Mike Echo Sierra Bravo, Bratislava Info, dobrý deň. Oscar Mike Echo Sierra Bravo, rec Bolerázu, do Nitry, Dynamik, 2 osoby na palube a bude to v maximálnej výške do 2500 feetov. Oscar Sierra Bravo, rozumiem, QNH Bratislava 1024. QNH 1024. Ale jak to tak pluje. Hej, troška to pluje, troška stúpame a troška nás aj nafúkuje. A fúka nám tak, by som povedal, že mierne od chrbta. My letíme tak šikmo, lebo fúka tam severný, tak nám fúka aj do krídla, aj do výškovky. Tak občas nás tak trošku nafúkne, lebo tu máme väčšiu plochu, takže on zabere na to krídlo, takže on nám tak nafúkuje toto naše ľavé krídlo. Teď jsme nějakých 700 metrů. No. Áno, vlastne máme ten zobor skoro tak zarovno. A tuto to nechám na teba, aby to bolo také zaujímavé, že či spoznáš svoju dedinku. Aha. Menší. To možná bude Rumanová, ne? Tamhle to by mohl být Báb. A je to určitě tak. No pred nami vidím už Jaguar Land Rover. A dráhu v používaní majú 3.3, takže je dobre. Fúka severný stále. To jsou Klačany. Áno. Hej. A Rišňovce. To je vidieť podľa zase železnice. Ono výborný orientačný bod je aj tá železnica. Áno. Tam má... Dobre, vidíme diaľnicu, takže tu niekde by sa mala nachádzať aj Lehota pomaly. To je skládka, nebo toto? Lebo ja keď som pozeral, že kde je tá Lehota, tak by mala byť pri diaľnici. Ano, přímo na dálnici. Toto je Lehota, no. Áno? Ne, pardon, to je velký záloží, Lehota je tamhle Presne před tak, náma. ja som pozeral, že to je najbližšia dedina k Nitre a najbližšia ku diaľnici. Velké záložie a tamhle jak je před námi ten most. Dobre, troška si klesneme. No čo si budeme? Tomáš bez problémov svoj domček našiel, hneď vytiahol telefón a začal nahrávať. Dobre, skúsime ešte trošku dole. Tak vidíš ho už určite, že? Krásne. Dobre, obletíme tú Lehotu dokola. No nádhera. Dobre, budem to takto držať v tejto výške a asi v tomto uhlu. Wow. Není až tak malej. Vidím syna. Ako si videl na tom videu, krásne je nájsť si nejaký výrazný bod. Týmto výrazným bodom bola napríklad diaľnica, od toho sa odchytiť. Nemôžeš sa stratiť. Tak to je sranda. Hodíme to na Cabajčápor. Bieha po zahrade. No, tam vzadu máme zobor. No dobre, tak toto preskočíme, presunieme sa už do tej vysnívanej Nitry, kde si pozrieme lietajúce auto, ktoré sme zbadali hneď po pristáti. Je to niečo, čo sa len tak nevidí. Aha, je tu, ty kokso, pozri sa, je tu auto, ktoré vie lietať. To je neskutečný. Tak toto sa vidí párkrát za život. Víš, oni ho vyrobili tu v Nitre. Áno, vím o tom. Ty kokso, my ho uvidíme na vlastné oči. To je zážitek. Takže sme v Nitre, priatelia. Tomáš už volal manželke, že všetko je v poriadku, že prežil. Tome, jak sa ti išlo? Úžasný, jak v limuzíne. Presne tak, jazdím a pilotujem, ako vodíš limuzíny. Ale to, čo tu dneska uvidíš v Nitre, tak to je Božie požehnanie, že to vidíme. Poďme na to. Na nitranském letišti. Z Prahy až do Nitry. Borci, v Nitre je lietajúce auto. Ty môj tiket. Tak toto je neskutočné, Tome. Proste ja som videl to video, kde môj ty svet. Ty vole, vyzerá tak Lamborghini. Lamborghini s krídlami.
Pre tých, ktorí o tom ešte nepočuli, je to veľkolepé dielo pána Štefana Kleina z Nitry. Žnie úspech po celom svete a už zarobilo aj prvé milióny eur. Otec mi hovoril, že keď ešte lietal v Nitre v aeroklube, bol tu jeden pán, ktorý sníval, že jedného dňa postaví takéto lietajúce auto a je to realita. Dnes už skutočne letí a máme ho tu, na Slovensku. Toto je... Ja to proste zbožňujem. Úplne to milujem. Dobre, ale ty si ty křídla dáš kam? No, neviem, ako to sa zdá, že oni sa tak nejako zohnú a idú pozdĺž toho trupu. No. Takhle a tam? A vieš, aj tá vrtula, to sa nejako tak, alebo tieto krídla sa oni nejak dajú zarovno toho trupu a potom je z toho normálne auto. Oni vlastne s tým leteli tak, že odtiaľ to odštartoval, pristal na Štefánika a potom sa vrátil po diaľnici naspäť. Tak toto dokázali vytvoriť šikovné slovenské ručičky. Neskutočné ľudia. Proste. Nádhera. Skutočne to letí. Tento let z Nitry do Bratislavy, ten sa uskutočnil v roku 2021, video je na internete, pozri Klein Vision, tam nájdeš všetko. O tento projekt sa najviac začala zaujímať Čína a nakoniec sa podarilo uzavrieť významnú zmluvu, ktorá priniesla vraj slušný balík peňazí. Nebola zverejnená presná suma, ale šepká sa, že to bolo 7-nesné číslo. Takže licenciu aktuálne vlastní Čína. A koľko stal celý vývoj tohto Aircareu? Stál približne 2 milióny eur. Základom toho, čo chcem znovu povedať je, že znova celoživotné dielo nevyšlo na zmar a niekto si splnil svoj sen. Všetci mu hovorili, že už sa na to vykašli, ale on veril tomu, že sa mu to podarí. Prešlo dokonca niekoľko desiatok rokov a on sa stále nevzdával svojho sna, že raz spraví lietajúce auto. Čo tým chcem povedať? Keď ti na budúce niekto bude hovoriť, že sa to nedá, alebo stále rozmýšľaš, či si splniť svoj sen, neváhaj a chod za tým. No ja sa normálne pamätám, jak som voľakedy pozeral svoj najobľúbenejší film Návrat do budúcnosti. Roads? Where we're going, we don't need roads. A tam bol ten lietajúci DeLorean. A normálne tam bolo, že v budúcnosti v roku 2015 budú ľudia lietať na autách. A zrazu, pozri sa. Nelen ľudia, ale taký blázon ako ja lieta na lietadlách. Šupa. Nádhera. Čo na to vravíš? Kúpime si to ako ďalšie auto vo svojich životoch niekedy. Ja začnu tou letící páskou. Dobre, to si môžem kúpiť hneď. Potom už len také drobné detaily. Tam skrutka, tam matička, tam koleso a máme to. Brutálne to je. Tak Tome, je to poriadna oslava narodenín. Je to také niečo, čo si asi predstavoval? Je to přesně ono. Tak to som veľmi rád. To som veľmi rád, že sa plnia ľuďom sny. Výhodou nitrianskeho letiska je, že je tam takáto prevádzka, kde si vieš kúpiť nejaké občerstvenie, zahrať si tu napríklad biliard alebo odložiť deti do takéhoto kútika, potom sa kochať na nádherné plastikové modely a dať si prípitok. Děkuji. Áno, tak Tome, na tvoj prvý let do Nitry. Na zdravíčko. Na zdravie. Minule, keď som bol v Nitre, tak som nahrával stíhačky, ale oni to vlastne majú bazén, hej, toto normálne all inclusive. To majú pre decka, všetko možné, tam sme sa občerstvili. No, dobre si urobil, že si sa prisťahoval z Prahy do takéhoto veľkomesta. Jo, tady je všechno. Tady je všechno. Tu sú aj lietajúce autá, ako to v Prahe nemáte. To nemajú v Prahe lietajúce autá. Ideme si už medzi takýmto koridorom karavanov k našemu krásnemu dynamiku. Kde ho máme? Pretože toto je vreco, ja to volám vrece, volá sa to odborne asi možno ináč. Vetermeter. Větrový pytel. Vetrový pytel. A nádherne je vidieť aj zobor. Naposledy, keď som tu bol, tak som nahrával ešte v HD kvalite a dneska je to už 4K. Už kvalitu nelze poprieť. No a tu je už náš nádherný Dynamic VT9, tiež slovenskej výroby, vyrábajúci sa v Prievidzi. No, Tome,
radosť sa sem prisťahovať na Slovensko. Tomáš už tiež zvláda nastúpenie do lietadla bez problémov, takže odchádzame z Nitry. Dobre, tak Nitra zase nesklamala, rovnako ako prvýkrát, keď som sem letel. Dneska to bolo ešte viac výnimočné. No a letíme naspäť. Ponáhľame sa. Nech nám slnko nezapadne. A medzi tým, ako sleduješ odlet z nitrianskeho letiska, podpor toto video svojim lajkom, komentárom, pretože aj to podporuje algoritmus tohto videa a na základe toho bude potom odporúčané ďalším a ďalším divákom. Aby ti nejaké video neušlo, daj odber na tento kanál a vidíme sa potom aj na budúce. Takto ten internet proste funguje. Ďakujem za podporu. Dobre, sme na zemi, bez problémov sme pristali, odozdali sme lietadlo ďalšiemu pilotovi. Tome, tak... Ja som úplne nadšenej. To som rád. To bolo neskutočný. To bolo neskutočné, čo sme tam videli. Zážitek. To, že sme si pozreli, ako vyzerá nitrianske letisko, zase sme tam našli niečo, sme tam ešte minule nenašli. A to, že sme videli lietajúce auto, hej, tak kto si môže povedať, že videl lietajúce auto? Malé sme ešte navštívili kolegov v balóne. No, ešte keď máme trošku viacej času, ale už nám aj zapadalo slnko pomaly a za nami letel ďalší pilot, tak by sme si pozreli ešte aj balón a to by bola pecka, takže asi balón bude na budúce. Dneska to bolo lietajúce auto. Takže dobre. takhle, jo. Tak námorníci. Dobre. Tak, sme to. pani manželka už čaká. Zdraví, sme sa vrátili naspäť. Nemali ste zápku na diaľnici. Hej, dobre. Tak, daj like a odber a vidíme sa na budúce. Čau.